Čaute diváci, teraz si beriem tieto poušne. Som gangster futéra. V 7. svete. Tak sa pozrite. Okarelorkala. Toto chcem sa sem priblížiť. To je ťažké tam sa priblížiť. Čo to je 200? To Sahur. Kde je 200? To Sahur. Čo je 200? Asi toto je to Sahur. Alebo čo to je? Kamo nie. Ja zabiję to Sahur. A som ho porazil. Čaute diváci.